kým ako prídu naši samotní prváci a nám ukážu svoje zručnosti, tak si pre vás pripravili naši študenti výber povolaní. Pre tých, ktorí s tým ešte nemajú jasno, sa môžu inšpirovať. Zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Líkarkou by som bola a celý deň by znela táto moja pesnička. Podojím krávu, nakojím dieťa a. Podojím krávu, nakojím dieťa a. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Malérom by som bol a celý deň mi znela táto moja pesnička. Zoberiem štetec, nadno farby šup na stenu. Zoberiem štetec, nadno farby šup na stenu. Podojím krávu, nakojím dieťa a. Podojím krávu, nakojím dieťa a. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Murárom by som bol a celý deň by znela táto moja pesnička. Jedna tela, druhá tela, postavinom. Jedna tela, druhá tela, postavinom. Jedna tela, druhá tela, postavinom. Podojím krávu, nakojím dieťa a. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Letuškou by som bola a celý deň by znela táto moja pesnička. Tu je káva, tu je čaj, tu je sáčok. Káva, tu je sáčok. Káva, tu je čaj, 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 tu je sáčok. Toto je káva, tu je čaj, tu je sáčok. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Záhradníkom by som bol a celý deň by znela táto moja pesnička. Položím sa meško do jamočky, hneď tam bude snom položiť. Káva, tu je čaj, tu je sáčok. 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 Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! ktorá vylovila
nonsens. No, tak fajn. Zapíšeme si novú látku. Jedný člen. Ja viem, kto je to. To ešte neviem, ale ty. No, vážený. A k tým písomkám. Ja neodpustím. To je maturitná téma. Maturitná téma. To si dostali, nebudem menovať, ale Domino. To ja neodpustím to, napísať opravnú pomočku, lebo fakt hovorím, vážený, to je maturitná téma. Asi tak. A nebudem Ale dneska vyzeráte dobre. Veľmi dobre. Napíšeme, poďme. Rozbor, analýza textu. Píšeme, vážený. Píšeme. Domino? Nemám, došli za bol. Chalani. Môžem? Tu máš. Notebooky som zakázala. Poďme na koberčeku, pána. Poďme. Poďme. No dobre, poďme. No, sadni si. Tak. Píšeme si. Aby sme boli dobrými autormi, musíme najprv pozorovať listy iných autorov. Bodka, čiarka. Dokončíme vetičku. Dokázali napísať text. A nestihneme sa nájsť a nejaký. No ale ja už mám dosť. Už aj mám dosť. Vážený, stále ma opravdu vypokonkujete. No, Marko, už ani neviem, čo to nepočúvaj. Na budúce, dobre, spravím dohodu. Spravím. Na budúce pripomeniete mi, čo sme mali dokončiť. Áno. Vám pomôžem? Cvičenie 3. Dávaj pozor, a keď máš toľko energie, tak rovno môžeš ísť robiť prvú vetu. You make this mess, so we have to clean it up. Prosím preklad? Ty si urobil ten neporiadok, tak to aj musíš upratať. Nie, tak ale nuž. Ešte raz a správne. Ale je to tak. Nie je to tak, je to nuž. Aj na internete to je tak. Verte týmto hlúpostiam. Marko, buď počítať ticho. Pán profesor má určite pravdu. Keď máš stále pravdu, tak môžeš prísť robiť prvú vetu. Ja? Áno. Je to ešte nejaká iná inka? My brother has broken his leg, so I had to call the week. To boli poprosím. Ale učebnicu nechaj tam, predsa si tretiačka. Nevieš zapamätať 10 slov? My dog. Nemyslíš si, že je to moja učebnica? Neviem. 10 slov si nevedieť zapamätať. Človek si bežne zapamätá 10 slov. Ja aj viac, Marko. Ja aj viac. Keď budeš vedieť zapakovať toto, tak ti dám jednotku. Peter Piper, Piper. Bádam, Marko, bádam. Nevadí, robíme si ďalšie cvičenie.
Notebooky sú zakázané, čo je pracovný? No toto mňa nezaujíma, to je tvoja starosť. Ja mám robiť teraz cvičenie, keď nemám. Povedal som, že nie je to tvoja starosť. Cvičenie poprosím. Okamžite, na známku. Tabuli. Máš šťastie, na ďalšiu hodinu ťa vyvolám. Áno, Boha. Ešte jeden. Dneska si vyskúšam. Pán profesor, má budúce. Ja som ja, pán profesor, mali sme dneska. Simeová, nech sa páči. Pán profesor, na budúce. Nie, poď. Ja som bol minulé. Poď. Povedz mi niečo o príčinách priebehu a dôsledkov prvej svetovej vojny. Prvej svetovej vojny. Áno. Balkánsky alebo sarajevský. Abo, jak Gačo, Balha. Gačo, tak Gačo. Aké reparácie museli zaplatiť Nemci? Však toto nebolo v učebnici. Jak to by bolo? A toto tam nepísalo, že toto sme sa nemali učiť. V učebnici to nebolo, ja som sa učil z knihy. Ale vy sa nemáte učiť z knihy. To je len pilúvatko oproti na čo vám posielám poznámky? Poznámky došli večer o 11. Ale máte knihu. Ale ešte poď na to, ešte jedno. 28. Dominik, nech sa páči. Popíšte mi totálny charakter vojny. Gačo zase.
Vyjadrujte sa, vy ste už gymnazisti. Stálny charakter vojny. To bolo asi, myslím. V prvej svetovej vojne sa začalo všetko meniť. Áno. Začali sa používať zbrane hromadného ničenia, chemické zbrane, potom začali sa ničiť kostoly, nemocnice, školy a ďalej už neviem. Prečo to robili? Neviem, tak som sa Neviete ďalej? Nemám čas vôbec. Všetko, čo ste sa učili? Nemám som čas vôbec. Dnes ste na odbornej škole, že by som vám dával otázky typu, koľko rokov trvala 30-ročná vojna? Alebo na akom koni prišiel Martin na bielom koni? Teraz som bol v Sláve, 4-krát. Jak 4-krát vylúhovaný Pegiška. Neviem, či nemáš parky po akcii z Polska. Koľkokrát vám mám zopakovať, ste gymnázisti. Vy sa máte učiť priebežne. Keď sa vám niečo nepáči, 100 metrov úrad práce. Môžete sa prihlásiť s prezidentom Karičkou alebo Jankom Ozembuchom, ktorí vyštudovali školu Ivana Krásku na Gorkej ulici. A budete radi, že budete radi. Zdravím si učebnice? Zabudli sme si. Ja profesor si dám učebnice. Aby sme nevedeli, čo národné alebo svetové dejiny. A tu keď ja ráno stanem a neviem, či to viem sakom kabak príjem s lipom. Máme nová látka. No, nestihli sme, takže za to mať som mohol odkaný 20 po 100, zajtra skúšam. Ponad vysoké hory, ponad rovné poľa, preletali cez tú širú vodu. Sadli tam za pomocím toviskom produ. A ty, morho, hoj, morho. Detstvo mojho rodu. Ktokrát mou rukou siahne na svoju slobodu. A čo jej tam dušu dáš v tom boji divokom? Mor ti leň a vol nebyť ako Zaslúžia si potlesk. Takže pripraviť sa. Pozor, štart. Thank you.
nám známu takú slovenskú pesničku. My vám ju pustíme. Popsa! Všetko prezradí, no tak popsa, hrať vadí, nevadí, hra na pravdu, ona všetko odhalí. Ona všetko prezradí, poď zahrať, pani nevadí. A ja som do teba. Inak prídu čísielka, vtedy končí sranda reka. Dúfam, že odpoveď nie je za 5, inak sa to vráti späť. Na fyzike stresy máme, odvodzovať vzorce máme, to veru v láske nemáme. Takže na záver by sme mohli prejsť k našej tombole, kde si pripravili svoje čísielka, ktoré ste od nás dostali.